Ztratil jste někdy přátelství, které jste si myslel, že se nikdy nemůže rozpadnout? Stratil a bolo ich niekoľko dokonca a určite aj také budú. Ale je to podľa mňa prirodzená súčasť života, pretože niekedy sa jednoducho stane to, že jak ide vek, tak si ľudia už možno prestanú rozumieť v názoroch, v činnostiach, ktoré robia. A je to podľa mňa úplne v poriadku, že sa aj kamarátske vzťahy jednoducho rozpadnú. Pretože aj kamarátsky vzťah je stále vzťah a musia na ňom pracovať obe strany. A keď sa to deje napríklad len z jednej, tak skôr či neskôr tá strana potom prestane mať záujem, pretože ako so všetkým, keď niečo nefunguje a dávate do toho energiu, tak tú energiu plýtvate, radšej ju otočte na niečo, čo funguje a možno to bude dokonca lepšie ako to predtým. Takže áno, kamarátstva som stratil a určite aj stratím, aj keď by som nerád.